Vo chvíli, keď sa čelo pretekárskeho poľa dostalo do druhého kola, prihnali sa vlny, ktoré zdvihla riečna loď niekde ďaleko od pretekárskej dráhy. Organizátori jazdu okamžite prerušili. Bolo to správne rozhodnutie, veď na rovine medzi dvoma vojkami dosahujú člny tejto kategórie. Rozvlnená hladina spolu so závanmi vetra dokáže veľmi ľahko prevrátiť takto rýchlo jazdiace člny. Takéto momenty zapríčinili už nejednu vážnu haváriu a bezpečnosť jazdcov musí byť prvoradá. Súťažiaci vytláčali motory König, ktoré poháňali v pôde všetkých aktérov svetového pohára do maximálnych obrátov. Telesá člnov vyrobené z leteckej preglejky alebo z laminátu, prípadne kombináciou týchto hmôt, dokázali prejsť 12-kilometrovú trať za 6 minút. Veľký kus práce